Takže zase som tu pri mojom videodenníku, toto je už moje druhé video. Pripomínam aj sama sebe, aby som tak nemala očakávania z veci, že je to len pre mňa a že neplánujem si tým spustiť veľkú cestu content kreatorky, ale nehovorím, že to zahadzujú. Len je to proste len skromné, je to pre mňa. Tú nálepku si niekam nalepím. Ale začala som s týmto mojím mini projektíkom veľmi chaoticky. Aj teraz stále je to chaotické. Nemyslíte si, že teraz je to o niečo. Nemyslíte si. To vystrihnem. Ale stále nehovorím, že je to nejako organizovanejšie. Nemám napísaný žiaden text k tomu, čo idem povedať. Nemám vôbec... Oh môj Bože. Toto je červený pomaranč. Ja som nevedela, čo šúpam až doteraz. Čo šúpem? Wow. Teším sa. Ale jednoducho zapnem video, začnem hovoriť, lebo viem, že chcem niečo povedať. Do toho si pripravujem jesť. Asi, ale na to si nezvykajte, nie je to mukbang. Alebo je. A proste mám potrebu si takto tie veci uschovávať v týchto videodenníkoch, lebo žijeme v modernej dobe, nikomu sa nechce písať. Žiaľ Bohu, častokrát ani mne aj rýchlejšie to povedať, je ľahšie to proste si napísať. Nie je ľahšie to napísať, ale je ľahšie to takto povedať, lebo aj keď ste s niekým a proste len tak kecáte, tak len vám je to príjemnejšie, ako keď to píšete. Teda ako komu, mne napríklad áno, alebo je to pre mňa jednoducho ľahšie. A tak to je aj teraz. A v tomto obehu, v tomto smere, že chcem niečo povedať, chcem si niečo zachovať, tak to natočím ako video, lebo prečo nie? Prečo som to doteraz nespravila, keď YouTube už tak dlho funguje a ja som natáčala len ako na TikTok, ako keď som bola menšia. Ale toto mi príde ako tiež super možnosť. A neviem ešte, o čom tu budem hovoriť. Neviem, či som chcem dávať nejaké životné múdre, alebo len jednoducho poviem, čo mi napadne v tej chvíli. Ale toto beriem ako také približenie tohto môjho projektu, lebo to prvé bolo čisto len proste otvorenie, úvod do toho, že idem robiť nejaký videodenník a toto je už také skôr, že idem robiť videodenník, lebo a tak ďalej. Idem robiť videodenník, lebo som v poslednej dobe prežívala obdobie, kedy som sa cítila osamelá. Cítila som sa, že nemám sa s kým porozprávať, že sa možno nechcem s niekým porozprávať, že je to pre mňa ťažké hovoriť o mojich pocitoch a je ich ťažké napísať, lebo máte toľkoto myšlienok, ale píšete neskutočne pomaly alebo proste o mnoho pomalšie oproti tomu, ako sa hýbu tie myšlienky v mojej hlave. A takto je to najlepšie povedať a nemusím to hovoriť nikomu, nemusím sa cítiť osamelo, nemusím sa cítiť taká, že o môj Bože, teraz sa nemôžem s niečím vyhovoriť, lebo nemám komu. Lebo mám seba a toto robím pre seba a robím to preto, aby som si tie myšlienky uchovala. Lebo častokrát sa rozprávam sama so sebou, keď už k tomu príde, ale toto je taký pocit, že aj ma niekto vypočuje. Že ja sa viem vypočuť potom znova. Viem na to reflektovať, počase si to pozrieť a byť taká, že OK, toto sa dialo, takto som na to reagovala, za toto sa pochválim, poťapkám sa po ramene, teraz nie doslova, lebo mám všade šťavu, alebo si poviem, OK, toto som mohla spraviť inak, alebo viem sa k tomu naspäť vrátiť, takisto ako keby som písala regulárny denník, ale už som spomenula, prečo to nerobím. Snažila som sa písať denník, si asi už tak
100 000 krát. Myslím, že nie som vôbec jediná, komu to nevydržalo, nezostalo. A vidím si jeden zošit, do ktorého si zapisujem niektoré myšlienky, ale nie je to denník. Ani to nebude denník, toto tiež nebudem nahrávať denne, ale istotne to bude taký spôsob vyrozprávania sa, zverejnia sa a keď nájdem chvíľu, keď budem sama a budem mať tú možnosť natáčať, budem mať tú chuť natáčať, tak to určite spravím, dám to sem a jednoducho vrátim sa k tomu a možno to niekto nájde, možno a pustí si to a bude taký, že OK, toto ma nebaví, alebo bude taký, že OK, toto je zaujímavé. Teraz zo začiatku to asi ešte zaujímavé nebude, neskôr možno budem taká, že budem hovoriť o nejakej téme konkrétne, budem mať k tomu nejaký zoznam vecí a nebude to len takéto chaotické japovanie do vzduchu, pretože nemám kamarátov, hej. Ale bavia ma Sherilkyny videá, ktorú som už spomenula, Sheryl Delarge. Opäť ju dám do popisku. A preto chcem robiť niečo také, ako aj ona. A ona je podľa mňa safe space pre veľa ľudí. A ja chcem byť safe space. A ja chcem byť safe space aspoň pre seba.